Čaute ľudia, moje meno je Segač 5005 a vás vítam už pri tretej epizóde, sa mi zdá, zo Shakes and Fidget. A dneska tu je so mnou opäť. Čakám aj ja. Sorry, pil som. Sorry, pil, počujete ľudia, pil. Čistú vodičku s vodou, vodu pil. Pivo som pil. To ako si dovoluješ žrať pivo. Kámo? Mne to bude trvať 7 minút. Takže ja to asi strihnem. Nestrihnem to, možno. Ok, strihnem to. Strih. Ľudia, my tu začíname za 5 sekúnd teraz. A prosíme vás moc, ak by ste vedeli, ako posielať tie zlatky a houbičky a tieto blbosti, tak nám píšte, prosím vás, pretože my to vážne nevieme a chceli by sme to, že? Askolit? Preto je to dosť blbé. Ja už mám, kamo. Jo, vyhral som houbičku. Koľkokrát si prehral? Kde to vidíš? Však myslíme v tejto hospode. Neviem, však to tam není vidieť. Ja som jedenkrát prehral. A kde to vidíš, kámo? No však to som si zapamätal. To si zapamätal? To bolo včera. Ja som neprehral ani jedenkrát. Ukáž toho houbičkara. SMS-ka. Samoso. 3:20:30. Vyšebnutý. Jako euro by som vám poslal, ale ako 6 eur? Nie. Nope. Vole! Peníz. Jo, tento je silný. Tento je veľmi silný. Ale toho dám, ten je slabý. Skoro ma dala za 129 peňazí. Žlutá. 33 sekúnd, to už ani strihať nebudem. Everybody motherfucker, yeah, motherfucker, yeah, motherfucker. Oh yeah. Takže ako hovorím, keď by ste vedeli, ako sa to posiela, keď sa to vôbec dá posielať, tak nám píšte do komentárov. Díky moc. Že? Dorit, ja som si nedoniesol stopiť a ja som smatný. Ten má 500 životov, kamo. To vyhrám. Pozrite, vyhrali sme. 10:26 19:25. Ja potrebujem jednu zlatku a mne sa to seklo. Čo nebudem na A YouTube? Nič, natáčame. Nič bude na YouTube. Všetko bude na YouTube. Sedem minút. No díky. Ja zoberiem si radšej toto za... Nie. Zoberiem toto. Na 7 minút vám to strihnem, takže čus. Sme späť, mne to bude už trvať už iba 20 sekúnd. Ty vole, nadstav tu prdel. Nadstav tu prdel. Vole.
Everybody touchdown. Oh my god, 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 oh my god. Everybody touchdown. Ja už hrám. S chlapíkom chyba 650 HP. Aha. Prachopír. Koľko máš HPčok? Počkaj. Kde to ukazuje? 512. Ja mám 348, čo? Ja ťa vyzvem na súboj. Potom poviem, tak potom môžeš. Teraz sa vyzvem. Postava, potrebujem si kúpiť výdrž. Money, bitch, money. Oh. Motherfucker, ja. Idem ťa vyzvať. Arena. Jak sa voláš? Lukin 311? Lukin 311. Ja sa ťa bojím. Už proti tebe hrám. Oh, nice. To koľko si mi ubral. Kámo, ja som prehral. Si ma dal na 3 hity. Koľko mi zostalo? 327 HP. Hej, a ja som ti na ten prvý hit, teda ty si mi na ten tretí hit, vieš koľko ubral? No. 600 HPčok. Odkiaľ máš tú hulku, kámo? Som vyhral. Si vyhral. Som dostal. Aha, ja ju nemám kde vyhrať. Ty kulišáku. Přijmout. Ja mám to strihnem. Takže ako si môžete všimnúť, ja už hrám. Áno, dám ho. A trošku sa to... Vyhrali sme. 6-3. 10. Tak, ascolid. No. Sit down. Nie. Ale... Ja spravím toto a už to ukončíme, čo hovoríš? Okej. To je akurát takých 9 minút. Takže strich. Jeho sa byl kostlivec, aha, natáčame. Ale on bol strašne silný. Jasné. Teba by zabilo na 2. Určite. Teda teba by zabil na 1. Jasné, tak uvidíme, či budem aj ja hrať s kostlivcom, keď tak uvidíme, či ma zabije. Už sa má minútu, milí diváci, minútu. Minútu. To si napíšem, na koľkatom mieste som ja a uvidíme, na koľkatom mieste si ty. V síni slávy. Podľa mňa ty budeš vyššia. Ja som vyššia oveľa než ty. 311. Ok. Ty si 8500 a ja som 12000, bola čo? Jej. Ty brďo. Ale ty si to hral už ty si to hrával za kamerou. Nie. Áno. Ty máš 7 level úroveň. 7. Ja mám stále 5. Ty gačo. Ja už hrám, pozrite sa. Ja hrám Spitlo Krisa. Smudal som. Takže milí diváci, to by bolo na dneska asi všetko. Ak sa videjko páčilo, dajte like. Ak nie, naserte si do huby. Áno, a odber. Ak nie, naserte si do huby. Čau. Čus, buď z autobus. Čau.